Ahojte priatelia, v joge sa povie namaste v takom doslovom preklade, to znamená nama poklona a zjate tebe, takže klaniame sa sebe navzájom, klaniame sa svojej vnútornej, svetelnej, láskavej podstate bytia. Krátka ukážka, ale zároveň komplexná ukážka, čo môže joga predstavovať pre vaše telo, myseľ, dých, dušu, ducha a komplexnosť nášho života. Takže v akomkoľvek skrížnom sede si narovnaj chrbátik. Slúži to na odstranenie tlaku v chrbtici, v chrbcových stavcoch. Vyrovnaná chrbtica, ak sa dá, kĺby sa uvoľňujú a mobilizujú v takomto nejakom skrížnom sede a kľudne použij akúkoľvek podložku pod svoje sedacie svaly. Môžu to byť bloky, možno máš nejaký vankúšik alebo zrolovanú deku. Začneme tým, že ruky si spojíme pred hrudníkom, čo vám dovoluje chrbticu ešte o kúsok viacej vycentrovať, vytiahnuť sa s nej a preniesieme pozornosť a celú hodinu a celé cvičenie budeme dýchať nosom. Takže v pozornosti na dých nosom si nastavíme dých, ktorému sa hovorí funkčný, kde výdych je dlhší. S nádychom pôjdeme dýchať na 4, dáme si dýchovú pauzu na 1 sekundu a výdych pôjde na 6. Nebudem to počítať s vami, aby ste sa na vlastné tempo a vlastný rytmus napojili zvnútra von. Takže rátaj si nádych na 4 sekundy, daj si na sekundu dýchovú pauzu, výdych na 6 sekúnd a opäť na sekundu dýchovú pauzu. Ak viete počúvať a byť doprevádzané a doprevádzaný, ak vieš, iba hlasom, zatvorte si oči, krásne pomaly dýchajte a s každým nádychom vyťahuj chrbticu. Vyrovnávaj iba cez svaly, ktoré si predstavíš, ktoré sú okolo tvojich stavcov, sú priamovače chrbtice. Táto základná pozícia vám vytvára priestor v celom trupe a obnovuje aj vlastne všetky životne dôležité funkcie, metabolické, lymfatické a krásne vás prepája s energiou vášho dýchu a so životnou výživou vášho dýchu. V tejto pozícii prechádza energia a úcta samého k sebe. Takže ty, tvoj život, tvoja cesta. Potiahneme bradu do hrudnej jamky, do pozícii pokory, nie podredenosti a poďakuj sa za všetko, čo cítiš. Daj si nejaký zámer, poďakuj za čokoľvek, po čom túži tvoje srdce, duša, ako keby to už bolo. Cez mysli tu a teraz. Je to veľmi dôležité sa denne prepájať so svojím zámerom, lebo život bez zámeru sa tak podľa múdrcov hovorí, je život bez zmyslu. Takže skúste troška precítiť tú podstatu, po čom túži vaše srdiečko a realizovať to. A potom začneme miernym predklonom, dáme si nádych a s výdychom ideš do uvoľnenia chrbtice tam, kde ťa pustí tvoj chrbátik. A začneš vykonávať taký pohyb zo strany do strany, kde sa ti uvoľňuje chrbtica a mobilizujú bedrové kĺby, ale nie len bedrové, aj kolené, členkové. Skúste si uvedomiť, aký je to nesmierne prenádherný pohyb pre tú chrbticu. Idete pomalinky so svojím dýchom, stále veľmi dôležité, keď sa strácate z prítomného okamžiku, lebo rozdiel medzi cvičením a vedomým cvičením je nesmierne veľký, nepopísateľný. Takže skúste byť pozornosťou v mieste pohybu a skúste byť stále v tom svojom funkčnom dýchu, takže keď sa strácate, tak si ho opäť narátajte. Funkčný dých je veľmi dôležitá podstata, kedy výdych je dlhší, dýcha sa nosom kvôli vytváraniu nesmierne dôležitej plynnej látky oxidu dusnatého. Výborne. Potom pomalinky chrbátik vyrovnáme, buď si nožky narovnáte, ak vás bolia, alebo si vymeníme skrížmy set, pretože automaticky sme si sadli na stranu, ktorá je viac uvoľnená a ideme. Prvá bude krčná chrbtica a začneme robiť 4-krát pohyb hore hlavou nádych, brát do hrudnej jamky výdych. Hore hlavu nezalomte. Je tu veľmi častá taká rýchla fáza pohybu krčnej chrbtice, kde krčné stavce viacej ničíme, alebo ich do seba natlačame. Takže pozor, hore nádych, nadiahy, krásne krk, nezalom hlavu a výdych si môžeš bradu potiahnuť do hrudnej jamky viac. Vyrovnáš hlavu a teraz tie 4 pohyby robíš nádych a výdych od ramena k ramenu. Výdych je stále dlhší. Nádych, jedno rameno, výdych. Druhé, keď sa naučíš toto cvičenie alebo nájdeš vlastne tú chuť, prečo to cvičenie je také komplexné a prospešné. Každý tento pohyb si môžeš robiť o mnoho na
väčšie intervaly a ideš robiť kruhové pohyby hlavou. Hore vždy nádych, všetko naťahuješ, vyťahuješ sa z hrudníka, z krčnej chrbtice, opäť ju nezalom. A výdych ideš bradou okolo kľúčnej kosti od ramena k ramenu. Opäť 4-krát obe strany, ideš so svojím kľúčným dýchom, neponáhľaš sa. Pozornosť v mieste pohybu, prepojená s dýchom. Všetko ostatné, čo je v napätí a nepotrebuješ uvoľniť. Keď vykonáš 4-krát na jednu stranu, 4-krát na druhú. A keď si zapamätáš len túto zostavu pre tvoju krčnú chrbticu, môžeš si 20-krát každé opakovanie robiť samostatne. Len trebárs krk. Ideme stredná časť chrbtice a vrchná ako ramena. Chytíme sa prstami vpredu, palcom vzadu na ramene. Kto ako intenzívne vie chytiť, kde ho pustí mobilita zápesného klbu, tak chytí a ideme robiť celé kruhové pohyby. S výdychom dotknem sa v lakťoch, s nádychom otvorím ramená, hrudník a výdych dotknem. Zaťahnem brucho, svaly panvového dna a nádych otvorím. Výdych je dlhší. A keďže sme hovorili, že budeme robiť celú hrudnú, tak pôjdeme s nádychom aj krčná chrbtica a s výdychom sa mierne zagulatíme. Nádych hore natiahne aj krčnú chrbticu, pozor, nezalom. Výdych zagulať, poď kľudne pomalšie na svoju dýchovú fázu, poď nádych a výdych a vymeň len smer do protismeru. Hore bude nádych a potom ten výdych bude v zagulatení dole dlhší. Poď hore nádych a opäť. Ja už spravím iba jedenkrát, aby sme tam stihli vlastne v tej chrbtici a v tom celom tele naozaj komplexnejšie prejsť tie jednotlivé cviky, ale ty si kedykoľvek správ 40 krát na jednu, na druhú stranu, potom ruky uvoľni a troška ich povytriasaj. Cíť, ako sa krásne mobilizovali všetky kĺby na rukách a keď máš veľmi stuhnutý zápesný, bude ťa boliť, takže si ho tak krásne ako presorne premasíruj a odporúčam to každé ráno spraviť všetkým kĺbikom. Masáž ide z dola hore v smere lymfy. Hej? Môžete si takto jemne alebo krížom ruky tú lymfu popod pázuši, mierne kruhové pohyby uvoľniť. Vidíte, ako vám to krásne spraví s odlievaním vašich opuchov, ale aj čistením vlastne tých odpadových látok z tela. Fantastický spôsob, ideme na spodnú časť chrbtice. Dopredu nádych a dozadu výdych. Môžete si nechať vašu podložku, môžete si ju vybrať. Pohyb vychádza zo spodnej časti chrbtice, vy si ju viete predstaviť, ako chrbát vyzerá kostrč, krížové driekové stavce. A všetko okolo toho sa vlastne len hýbe spolu s tebou. Ideš dopredu nádych, môžeš hlbšie, môžeš si podržať kolienko, lebo nechceme veľmi dvíhať kolené sedacie svaly zo zeme, pri zemi, ale nikdy netlač priamo na kolený klb. Vždy, kde si, ale na žiaden klb, vždy, kde si okolo klbu a ideš výdych dopredu, zatiahneš brúško, svaly panvového dna a poďme s nádychom dopredu. To budete mať jednoduchšie. Nádych dopredu a výdych dozadu. Hej? A opäť opačná strana. V tejto pozícii, aj keby ste išli naopak s tým dýchom, tu to veľmi nezáleží, sú pozície, kde dých je predpísaný. Dôležité je, aby ste ten výdych mali dlhší. Hej? Pretože aj tu sa zaťahuje brúško, ale aj tu môžete zaťahovať s výdychom, kedy vlastne gulatíte a potom s nádychom otvoríš vzadu. Skúste si tu nastaviť dýchanie, čo vám viac vyhovuje. V každom prípade poloblučík nádych, poloblučík výdych, výborne. Krásne sme ponaťahovali chrbticu a ešte ju takto pootvárame z bočných strán. To znamená, že začneme sa takto gulať a naťahovať bočnú hrudnú stranu zo strany do strany. Opäť sa snažíme veľmi nedvíhať kolienka, nemôžeme dvíhať aj ručky do protismeru. Pozeráme za rukou, ale krčná chrbtica nepadá. Takže keď sa takto ponaťahuješ podľa svojho tela, podľa možnosti svojho tela, môžeš aj do intenzívnejšej pozície, keď ručku potiahneš zo strany do strany. Cítiš, či si nemobilná, neflexibilná, či si tuhá a tak ďalej, že koľko len takéto základné cvičenie s tou chrbticou, pritom si mobilizovala pánu, vyťahovala sa, aj keď ťa všetko bolí, koľko si zmenila už pre to svoje telo, ale aj pre krvný tok, cievny tok, hej. Poprešlapuješ nožky na nožku a pomalinky tie nohy natiahneš. Pretože keď si ich mala narovnané, tiež, a keď si mala v skrižmom sede o to viac, sú neprekrvené. To znamená, že ty potrebuješ pomalinký svalošľachový systém aktivovať, tak to ponaťahuješ, poprešlapuješ a úplne až na celé chodidlá, hej? A teraz pôjdeme troška bicyklovať, aby sa tie nožky prekrvili. Ťažké bicyklovanie bude, keď zostanete iba na dlaniach, lakte k sebe a dvihnem nožky a budem bicyklovať. Keď máte brúško pevné, chrbátik pevný, len ste nemobilné, neflexibilné, tak si skúste toto ťažšie cvičenie. Ak idete na predlaktia,
tak samozrejme už máte väčšiu oporu toho svojho telíčka. A keď ani to sa vám nepozdáva, to je pre vás ťažké, vy si kľudne môžete láhnuť. Odporúčam nejaký malý vánkušik pod hlavu, hej. A to bicyklovanie teraz opäť prekrvenie, posilňovanie jednotlivých svalov, ale krásne sa zachytáva chrbtové svalstvo, brušné svaly, svaly pánvového dna. Takže pobicykluješ do jednej strany, do druhej strany. Samozrejme s dýchom, to znamená, že keď robíte taký rýchlejší pohyb, tak nádych a výdych zostal funkčný, výdych dlhší. Čiže nebudeme dých robiť na kvantitu, to robíte, keď vás niekto neprevádza, nedovádza. Krásne nastavujeme dýchový cyklus. Opäť vytrasieme troška aj nožky, ako sme vytriasali ručky. Super. A cez krížmy set prejdeme do pozície máčky. Neskutočne podceňovanej pozície, ktorá je fantastická. Nie len pre mobilitu, flexibilitu chrbtice, ale pre všetky vnútorné orgány, pre hormonálny systém. S nádychom mierne prehni a s výdychom sa otlač od rúk a do maxima vyhrbi. Ruky sú rovno pod ramennými kĺbami, kolená sú pod bedrovými kĺbami. Mám ostatné videá a sú aj na Instagrame a aj na kanáli Hero Hero, kde sa konkrétne venujem iba tejto máčke, kde naozaj nastavujeme, ako to anatomicky má vyzerať, ako necvičím automaticky, nejako zbrklo, ale funkčne, pretože si cez jednoduché cvičenie idem opäť nahádzovať balans a pohodu do svojho tela, hej, takže toto všetko vám neviem popísať tuto v jednom videu, lebo z 15 minútového by sme hneď spravili 3-hodinové. Takže výdych, vyhrbiš, zatiahneš brúško, svaly pánvového dna, nohy sú v priamke, ramena od uši, to je najdôležitejšie a s nádychom mierne prehneš. Mierne znamená ani v krížovej, ani v spodnej drekovej časti sa nechcete zlomiť, ak vás bolí chrbátik, máte nejaké vytečené plátničky a podobné problémy s nejakými poutlačenými nervami, tak chrbtica je rovná. Pomocou nožiek zatlačíš do špičiek a pomocou rúk ideš dozadu. Aj keď si nemobilná, neflexibilná, pomôž si nejakým iným spôsobom, vieš určite do určitého druhu spôsobu drepu, kde potom pôjdeš do predklonu. Ramena od uší, takto sa poprenášaš váhu zo strany do strany, poprešľapuješ nožky na nožku a toto je fantastické funkčné cvičenie, kde ty naťahuješ aj spodné končatiny, aj vrchnú časť chrbtice. Pozícia je aj pre jednu aj druhú časť tela, ale adorujeme, uprednostňujeme vždy chrbticu, je na prvom mieste, takže dajte si pozor, aby ste nedopli nohy a chrbát, kde si bol v priamke. Viac nohy pokrčené, svalošľachový systém nôh sa ti bude postupne prispôsobovať a nech padá chrbtica. A teraz ideme takým cvičením, že ty budeš chodiť dopredu, nádych a výdych, labku po labke. Čo začneš robiť? Ty začneš ramená ťahať na uši. Dáš tie ramená od uši, pridrž si ich, keď je potrebné. Začneš chodiť len po maličkovej vnútornej hrane päte alebo špičke, celé chodidlo na zem. Celé, a ideš dopredu, to je taká chôdza, myslím, že sa to volá medvedia chôdza, alebo sloňa, nie sloňa. A ideš dozadu. A ideš lápku po lápke a pomôžeš s rukami a prikrčíš, keď sa nedá. No a pôjdeš 10 krát dopredu, 10 krát dozadu. Ty uvidíš ten funkčný tréning, ty uvidíš tie pozitívne účinky. Ja to s vami tu spravím iba 2-krát, 3-krát, lebo naozaj s vami nechcem to cvičenie robiť toto ochutnávkové, hodinové. Vy si to spravte aspoň 10-20 krát a teraz pomalinky s nádychom vykroč pravou nohou dozadu, kde sa dá. Ustabilizuj a s výdychom vráť. Iba taká lenivý pohyb, hej, nádych dozadu. Nejdem do takej tej celej intenzívnej pozície, z ktorej sa potom cvičí, iba takto poprešlapujete. Opäť, čo sa vám stane, je, že budete ramena ťahať k ušiam. Dajte si na to pozor, prenášaj váhu, pánva viac menej v rovnováhe a vôbec nevadí, keď dáš menší krok a vrátiš. Menší krok a vrátiš. A vy sa to opäť naučíte robiť 30 krát na každú nožku a vrátiš celé chodidlo na zem, ramena od uši. Cítiš, ako tie kĺby sa už prekrvili. Tak a zostaneš pekne. S nožkami vyrovnanými a posledný krát 10 krát s nádychom cez vyhrbený chrbát, stavec, postavci, ideš hore. Pánva v rovnováhe, kĺby kolenné v rovnováhe, bedrové. Vyrovnáš chrbátik, ramená, ruky smerom dole a výdych zagulatíš. Mierne sa pritiahneš. Vieš, kam ťa takéto cvičenie, nie kvantita, raz týždeň, 2 hodiny, ale každý deň 10 minút dostane po mesiaci. Ak chceš vedieť viac, kľudne sa mi ozví, kľudne mi napíšte súkromnú správu a ja vás budem prevádzať, kam ťa takéto cvičenie dostane. Ale to do raja v cítení, funkčnosti a v možnostiach svojho tela. Ja sa veľmi teším, že ste si celé toto video pozreli a že ste sa naozaj v svojej životnej situácii zastavili teraz tam, kde ste, lebo nič nepotrebuješ, len začať niečo robiť, aby cez všetko, čo kráčaš, to tvoje telo, to s tebou a s tvojím príbehom
malo naozaj jednoduchšie. Ja vám prajem veľa vytrvalosti a veľa vnútornej sily a moci. Ahojte. Vidíme sa, verím, za nás všetkých na budúce. Namaste.